Ladies and gentlemen, 1500 meters, women hit 2. Dámy a páni, pozrieme sa na druhý rozbeh na 1500 metrov žien a predstavme si dve najväčšie favoritky. Now to fastest in this heat. From Great Britain and Northern Ireland, second in European ranking. Z Veľkej Británie a Severného Írska, dvojka európskeho rebríčka Lila Belshaw. V tomto behu viacero pretekárov, ktoré patria do prvej stovky rebríčka. Takže aj po atletickej kvalite sa bude určite na čo pozerať. Ďalšou z nich je aj reprezentant from Switzerland, reprezentantka švajčiarska Fiona von Flue. Osobák Lily Belshaw je 4 minúty 13,71 sekundy. Dá sa predpokladať, že v rozbehu ženy svoju rýchlosť nerozbalia naplno. Dá sa čakať skôr taktický beh v balíku. Ale budeme sledovať, v akej hodnote sa priblížia časy najlepších. Samozrejme, tu výsled pretekárok sa nemôže spoliehať. Zastane za svojím osobákom a musí ísť na hranici svojich možností, aby sa pretlačili do semifinálovej šestice. Zatiaľ tam nechýba ani von Flue, ani Norka Mathieu Legrand. Takisto Španielka Claudia Gutierrezová. A aj najväčšia z favoritiek Britka Lily Belshaw. So all athletes in one group. Still waiting for fast end on this run. The leader's position of Fiona von Flue. Her personal best is 4 minutes 18.17. This is the second best personal best from this run. Na 1500 samozrejme bude rozhodovať záverečná 800. Tam sa dajú čakať nástupy favoritiek, ktoré sa držia zatiaľ vpredu v skupinke, aby eliminovali riziko pádu či nepríjemného kontaktu, ktorý by stal dobrý čas. Na tomto prípade aj postup do ďalšej fázy pretekov, teda do semifinále a do finálového behu. Prvých 6 postupuje priamo do finále. Záverečne dva okruhy a 800 metrov. Fiona von Flue a takisto veľmi odvážne beží aj Mathieu Legrand. Pretekárka, ktorého osobák je 4 minúty 26,71 sekundy a podľa tabulkových prognóz je tento čas nestačil na postup do finálovej šestice z tohto behu. Ale musí trošku risknúť a ísť na hrane, držať sa vpredu a dúfať, že sa pretlačí do šestice, ktorá postupí do finále. So still leader Fiona von Flue from Switzerland. Now seven athletes in the leader group. Začíname sledovať trhanie celej tej skupinky, vytvorila sa nám už 7-členná skupinka podľa predpokladov Belshaw a von Flue na čele tejto skupinky. Teraz sa tam chce pretlačiť aj Oksana Pechka z Poľska. A už je momentálne na 4. pozícii až z 3. dráhy si zdala tú okraju. Aj ona so snahou pretlačiť sa do šestice, ktorej bude patriť miesto vo finále. Flue and Belshaw leader's position. Von Flue a Belshaw si naozaj strážia postup do finále momentálne. Šestica už odčlenená.
Nechýba tam ani Kate Mulder z Holandska. Spomínaná poľská pretekárka Oksana Pestka. A biehame do záverečnej stovky v rámci rozbehu. Samozrejme, teraz to ešte nebude taký dramatický finish, ako sa môže očakávať vo finále. 5 pretekárov má vyarendovaný postup do finále. Belshow, Lotheren, takisto je tam Pestka, Mulders, no aj pri nich Maďarka Sara Gerdak, 6. pozícia, pravdepodobne bude mať holandské farby. Počkáme si na oficiálne výsledky. 4:22:56 pre Olivu Pesku, najväčšie favoritky pustili pred seba, umožnili víťazstvo v rozbehu. Samozrejme, hlavné karty sa budú rozdávať vo finálovom behu. Oficiálny čas a osobné maximum Oksany Pestky z Poľska 4:22:56 sekundy. So winner is from Poland, Oksana Pestka, with time 4:22:56, what is her personal best. In the second position, Lila Belshow, third Fiona Fonfue from Switzerland. In the fourth position, Claudia Gutierrez from España. 5 is Sara Gerdak from Hungary. And in sixth position, which going to the final, Kate Mulders from Netherlands.